naozaj úplne celého spoločenstva pozvať na náš tábor spoločenstva Youth. A veríme, že proste naozaj to bude čas, kedy si tu budeš cítiť ako doma. Veríme, že to bude čas, kedy možno tak spoznáš, čo to naozaj spoločenstvo tak osobne a tak v novom rozmere. A tešíme sa na to, že prídeš. Najlepšie na tom je, že pred pár týždňami sme mali víkendovku Birmovancov, hej? A možno práve ty si bol na tej víkendovke a pozeráš sa na toto video a hovoríš si, že bolo tam fajn, hej? A možno by som chcel zažiť niečo ešte lepšie. A chceme ti tak povedať, že možno to ešte lepšie je práve toto. Máme tu ihrisko, ktoré je k dispozícii aj pre teba a pre celé tie týmy, ktoré tu budú. A veríme, že proste naozaj toto bude takým miestom, kde proste budeme sa môcť spolu hrať, spolu proste zabávať a spolu proste tráviť aj čas naozaj hrou a športom, lebo proste chceme byť zdraví, nie? Vítaný, kámo. A tešíme sa na celý čas s tebou. Casting through the side.